Můj dnešní host je tak trochu no name. Ne tedy, že by byl neznámý nebo beze jména, ale když někdo řekne no name, každému se vybaví slavná poproková kapela. A právě její frontman je dnes mým hostem face to face, Igor Timko. Ahoj. Ahoj René, ďakujem za pozvanie. Já jsem rád, že jsi přišel. Ja taky. No Name rok 1996, začátek vlastně, takže za chvilku to bude 30 let. Chystáte se na ty oslavy už nějak teď? Tak asi bude nejaký veľký koncert, pravdepodobne v Prahe. Nebo turné? Turné sme mali teraz nedávno, 2 mesiace dozadu a sme šli turné od Košic cez Bratislavu, Brno, Ostravu, Prahu, bolo chvála Bohu všade plno, takže ďakujeme pekne, fanúšikovia. Ľúbime vás viac, než si myslíte. Takže to turné sa stále tak jazdí k novým albumom a my sme vydali album po nejakých 7-8 rokoch, takže teraz predstava, že by sme len kvôli nejakému výročnému koncertu mali dávať nový album, to je zbytočné. Navyše aktuálne máme v kapele 15 detí. Jejda. Rozmedzi od 2 mesiacov do 18 rokov, takže to sú veci, ktoré berieme v úvahu. A u nás je to rodinné zázemie dosť silné, asi to strážime, lebo jediná vec, ktorá na tomto svete v podstate má význam, je ten prístav. Preto sa tam radi vraciame do tých Košíc a vlastne tam, keď máš všetko vybavené, so ženou, s deckami, všetko funguje, tak potom môžeš vyražať na tie výjazdy, na tie dobývačné vojny a vrátiť sa zase. Takže pre nás je tá rodina dôležitá. Čiže nie som si úplne istý, že teraz kvôli tomu, že mať 30 rokov sa hecnem a znova ešte album, je to asi zbytočné už. Proč vlastně No Name? Proč ten název? Byl ten původní, nebo byl předtím úplně jiný? Ja mám na to krásnu hlášku. Uvidíme, koľko znesieš, či sa urazíš, alebo posmeješ. Karel Gott takto miloval ľudí. Hodil hlášku a keď sa niekto urazil, skončil. A keď niekto pridal, tak ho miloval. No Name sa pýtajú dnes už len mladí, alebo nepripravení moderátori. Ja viem. Takže si mladý, ale lebo pripravený si, žartujem. No Name, my sme mali muziku. Máme nejakých 5-6 piesní. A nemali sme názov, reálne. Takže náš objaviteľ Juraj Hidvegi, niekdajší riaditeľ Slovenského rozhlasu v Košiciach, povedal: chlapci, ale vy nemáte meno. Reálne. Takže buď do zajtra mi dáte meno, alebo nebudete na súťaži, nebudete na plagátoch a tak ďalej. No tak sme mali Able Brothers a Nugget Brothers a neviem čo proste, Varič a Rebeka. A potom či ja, alebo niekto iný to jedno povedal, No Name, nemáme názov. Tak sme dali No Name. A tak to vzniklo ako znúdzecnosť. Dneska je to samozrejme už len vtipné, hej. A je to fakt, ako hovoríš, značka. A to je dobre, lebo tak hovoríme radšej nemať názov a mať muziku a ten kalendár plný, ako mať luxusný názov a dobíjať sa niekde, že nemôžeme si u vás zahrať. Takže si mladý moderátor. Ne, já to vím, ale jde mi o to, že na to koukají lidi, kteří to ale neví. já vím, René, Nicméně, já vím. je to fajn, že z takového vlastně jako nedostatku, nemáme jméno, vznikla přednost a vznikla velmi silná značka, protože každý ví, kdo je No Name. Si zlatý, ďakujem za Tak to je. Ono to má také ešte také nadstavby krásne. Je taká, tu sa môže hovoriť reklamne, keď som bol nejaké, je také KFCčko. Ale. A tam, keď zaplatíš, tak potom entry v tej kase ti vybehne No Name. Nevšimol si to? Tak keď si dáš v KFCčku nejaké jedlo, to nemyslíte vážne. Kamarátovi som to Tomášovi Parobkovi nedávno ukazoval. Večer sme sa stretli, dal nejakú debatu a hovorím, poď dáme KFCčko. Hovorím, toto si videl? Beam, enter, zaplatené No Name. Hovorím, vy ste všude! Takže potom kapely sa nám ozývajú z Venezuely, nejaká metalová kapela No Name. Z Čiernej hory takí tí chlapci, proste prší dážď a ty v tých čielkach to spievaš. Potom niekto vo Fínsku bol nejaký metal No Name. Takže to je také zvláštne nadstavby, že či spravíme festival No Name Bands a tak koho by to zaujímalo. No aj. Takže má to také ešte nadstavby a sme za to meno radi. Dobre to vyzerá graficky, také plné tie očka tam, Ačko, takže sme za to radi. A hlavně není složitý a každý si ho zapamatuje, každý jo. nemusí nikdo nic hledat a překládat. Dušan, Igor, Ivan, Roman, Timkovi a potom teda Pavel, Jakab a Zoli Salej. Vy 4 bratři. Je tam ta převaha? Je tam jasná, že v té kapele vládne ta rodina? Vieš čo, mnohokrát nad tým rozmýšľam, lebo to je tak, ako dnes založiť úplne novú firmu alebo úplne novú kapelu. Tak na čo vlastne narazíš? No samozrejme na peniazoch. To znamená, že keď ja si ťa zoberiem ako klávesáka, kolegu bubeníka a tak ďalej, tak teraz niekomu povedať v dnešnej dobe, René, že poďme hrať 4-5 rokov, venujme tomu čas, energiu a od tých 5 rokov to asi raz niekde vypukne.
Prečo by si to mal robiť? Ty dneska sa zamestnáš hoci kde, urobíš veci, brigádu, peniaze. A tí 4 bratia na tom úvode zohrali práve tú rolu, že sme boli spolu ako jeden silný kolektív z jednej detskej izby a vlastne tam sa vôbec nehľadelo na to, že či teda sa niekto zarobí, nezarobí, nás to bavilo, chceli sme to. A vtedy ešte Marian Čekovský s nami hral na úvod, potom William Gutraj bol 20 rokov v Kaplanš, bývalý basák. A teraz ten Zoli prišiel Palo Jakab a vlastne dneska už je to fungujúca, nechcem povedať slávna, ako ty to o nás môžeš veľmi povedať, slávna. Ďakujem. Hej. Ja poviem verejne pôsobiaca kapela, aby to bolo jemne a skromné. Ale jednoducho, dneska je to veľmi zložité. A práve v tých začiatkoch, keď po tých fakt 5 rokoch, 4 prišiel nejaký boom, v roku 2001, v tom momente celý ten ťah na bránku, my sme mali v jednom byte s rodičmi v jednej detskej izbe, čiže tam sa to hecovalo, tam sa to proste vznikol ten pretlak, ten autorský, umelecký, chtíč byť milovaný, že na ulici po tebe kričia, chceli sme to. Takže nie som si istý, či dneska zoberieš 6 rôznych typov, nebratov a teraz ega. Vieš, ja mám pravdu, ty máš pravdu, nikto nevie, ako to dopadne. V tomto je ten bratský klan najdôležitejší a funguje dodnes. Čiže my to vlastne, my cítime, že máme nejaké buď poslanie možno, ako aj bratia, ľudia nám hovoria, vydržte Tymkovci, ste smerodatným pre mnoho rodín, mnoho bratov. Hej, a ťažko sa o tom hovorí, lebo vieš, hovoriť o nejakých abstraktných veciach je ťažké v tejto dobe. Ale my to cítime a aj preto fungujeme tak, ako fungujeme. Ty jsi zmínil jednoho člověka, to je Karel Gott a vy jako kapela a on máte jednu věc minimálně společnou. A to je to, že vy ty fanoušky fakt milujete a chováte se ke všem moc hezky. Slyším to z mnoha stran, že mnohé kapely, byť jsou slavný nebo třeba i kvázi slavnější, nebo déle na scéně, tak ale k těm fanouškům nemají takový lidský osobní přístup. U vás je to jiný. Je to i ten recept na to, jak fungovat co nejdýl, jak být opravdový, protože i ten Karel Gott byl opravdový, než se podepsal poslednímu člověku, neodešel. Vy to máte podobně. Ťažko je na to odpovedať, lebo to je nejaké nastavenie. Ja ľudí mám rád. Ja verím, že aj keď niekto ťa zradí, no tak bohužiaľ dá sa mu to odpustiť, nezabudnúť úplne. A my sme tak nastavení, že máme radi ľudí, my sme ľudomili. A čo s tým spravíš? No tak ja nikomu nevyčítam, že to má inak, alebo sa nechce podpisovať. Ani nám sa nepodarí stále ísť podpísať, zvlášť keď sa hrá 2-krát za deň, alebo končí koncert v Prahe večer o 10:00 a máme buď lietadlo večerné, alebo ranné, alebo nočný vlak. Musíš ísť, lebo to nestíneš. Hej? Tak čo si tí ľudia myslia potom o nás? Ježiš, aký ste už námyslení, tak nevysvetlíš to. Ale je pravda, že nechovať sa minimálne ústretovo voči ľuďom, z ktorých žiješ, ktorí ti dovolili žiť ten sen a vlastne ktorí ti tlieskajú, dokonca sa aj kúpia lístok na tvoj koncert, to je podľa mňa nelogické, to je hlúpe. Takže zatiaľ to tak máme, dokedy budeme takí ústretoví, neviem. Ale je pravda, že keby som mal byť biznisový, tak veď to je tvoj klient. Fanúšik je tvoj klient. No tak pošleš tvojho klienta niekam do prčic? Asi ne. No, niektorí to tak dělají. Tak sú takí, ktorí píšu mail, dobrý deň, vy ste zlatý človek, pošlite mi 100 eur, potrebujem zachrániť maminku. Párkrát som sa popál, ale už to neurobíme. To sú zneužívačky, takže bohužiaľ. Ale když jsi sem šel do studia, ty jsi mi to vyprávěl, potkal si 2 děvčata, kteří na tebe hezky křičeli, v dobrým slova smyslu, že jdou pak na koncert. Jaký je to zážitek, když vlastně si uvědomíš, že máš tu možnosť, tú sílu, že tie lidi poznají, ale v tom dobrým slova smyslu, že sa na tebe teší. Tak v prvom rade nikomu nič nedlžím, takže tak to je dobrý. Nemám sa prečo neotočiť. No a tým pádom, že sme 28 rokov teraz v srpnu vlastne v branži, tak už sa nedá úplne presne pamätať, keď sa nestretneš 2-krát, 3-krát, my sa vidíme 2-krát, 2-krát v živote, alebo 3-krát, tak viem zaradiť. Ale tie holky boli proste, jedna bola blondská, druhá bola zrzavá. Igore! A tak som išiel k ním, aby sa nestalo, že nepozdravím niekoho, kolegu z médií, alebo zo školy, alebo ja neviem, sesternicu, maminy. Tak dobrý deň, poznáme sa. Jedeme na váš koncert. Aha, tak už to bolo zaradené faninky. Tak sme zažartovali, na čo na koncert, keď som tu a bla bla bla. My si podali ruky a večer na koncerte máme príhodu, lebo hovorím, dnes večer v Kladne to zaznie, že dnes som šiel po Prahe a
a 2 holky na mňa zakričali, holky, kde ste? Tak ja už vidím, jak tady a tí ľudia to budú tak zdieľať, ten spoločný zážitok, takže ja to mám rád. Hej. Ale to je tak, no proste vidíš z toho bytu, kde žiješ, alebo z domu, alebo kde kto žije a vlastne, že otvoríš bránu a už si činný. Hej, čiže alebo čo to si, tak musíš trošku postrážiť, lebo vieš, dneska každého natáča, je to také trošku nekompromisné. Nebojím sa, nemám čo skrývať, ale tak hovorím, ja tých ľudí mám rád. A keď to zneužijú, to je ich problém. Někteří kolegové tvoji hudební nebo i herečtí tvrdí, já to nedělám kvůli popularitě, kvůli slávě, ono to jsou 2 rozdílní sekce, ale kdyby to ty lidi nedělali kvůli popularitě, tak nejsou vidět. Když nejsou vidět, nemají ty kšefty, že? Čili ta popularita je důležitá, ale ta pozitivní, že? Je. My to robíme aj preto. my sme pragmatici a opakujem, my sme fakt nemali ako decka čo do úst. Otca vyhodili z práce, mamka bola v školstve, tak tam veľa... 4 deti. Jo, jasné. Takže vlastne otec závedol, no a dávaj robiť muziku. Tak Ivan mal 12 rokov, René, a hral Žála naša Anička. A hrali sme od Haberu, keď sa vám raz baba zblázni, ak do telíba, když ne ja od Olympiku. Mal 12 rokov a sme hrali svadby, zábavy, plesy, tancovačky. Proste rok 92 až 96. No a po tých 4 rokoch sme povedali tatinovi, že chceme to skúsiť s vlastnou tvorbou. No tak otec tak kúkal, že dobre ste drzí. No a vyzerá, že nám to sakra vyšlo. Takže my sme chceli byť milovaní, na tej ulici poznávaní. Chceli sme písať piesne, ktoré sa stanú súčasťou toho nášho diania alebo súčasťou kultúry. A dnes je to fantastické, že moje deti napríklad prišli domov, keď boli na základnej škole a synček hovorí, tati, učíme sa o tebe v škole. A ja hovorím, vážne? A je tam v 7. ročníku základnej školy literatúra, súčasné texty a tam čím to je. Aha. A hovorí, pani učiteľka sa pýtala, či nemôžeš prísť spraviť prednášku na tému, čím to je. Ale ja som povedal, že nemáš čas, takže nejdeš. Hovorím, dobre. O 2 roky išla mladá do 7. ročníka a tá je taká striktnejšia a povedala, aj mňa sa pýtala učiteľka, či neprídeš. A som jej rovno povedala, neprídeš, lebo mi bude trápne. Hovorím. Tak to sú také krásne veci. Takže keby nám niekto povedal, že raz budú naše piesne, texty v knihách, tak si povieš, to snad je možné. Ja to bolo... A tak to už si člověk opravdu může říct, že je slavný, pokud je v učebnicích. Asi áno. Neviem, kto to vymyslel, neviem, kto to odporúčil, ale veľmi nám to lichotí. Tak už čakáme na jednu vec, kedy niekto v písku, to vám našepkávam, dejatelia, bude tak uvedomelý a dá nám tam plaketu, lebo tá pieseň, čím to je, vznikla v písku. Fakt? Bol po koncerte, po jednom z turné, sme išli spať, sme ešte vtedy bývali na 2 chlapci na jednej izbe s Ivanom a ja som povedal, Pane Bože, turné plné, koncert za nami, pošli nejaký megahit. A poslal, čím to je, si predstav. Takže pri vstupe do písku, tam niekde u toho mostu by tam mohlo byť, že v tomto meste vzniklo, čím to je. Vôbec by som sa neurazil. No v Písku je každoročně takový festival sochy z písku v písku, tak minimálně by se tím autoři mohli inspirovat a udělat jednu sochu pro vás. V písku. To je pekné. To je dobrý nápad. To je pekné. Možná málo kdo o tobě ví, že ty seš vystudovaný vysokoškolák s titulem. Jaký obor? Jak jsou na tom bráchové? Bráchové sú na tom tak, že aktuálne Ivan Bubeník študuje vysokú školu muzických umení. On skončil konzervatórium, gymnázium a vlastne riešil malé deti, riešil svoj proste profesný postup a teraz je naspäť na škole. Je do druháku. A Roman ten robil stavebnú fakultu, masaker. Potom išiel na ešte väčší masaker právo. Aha. A po 3 rokoch vlastne sa nám kapela rozbehla a nevedeli mu akceptovať externé štúdium, lebo to prebiehalo v soboty. A my sme hrali 200 koncertov za rok. Takže ho vyhodili, tak odišiel. Takže tento nedotiahol. Potom si spravil bakalár na ekonomke. A Duško je bez vysokej školy, má konzervu 6, absolutórium. No a vlastne ja som skončil akadémiu v Banskej Bystrici 2002. Potom som mal pocit, že mám veľa času, tak som išiel ešte na ekonomku. Tam som spravil bakalára. Stačí už rátať riziko vplyvu, zvýšené ceny ocele na operadlo stoličky, akože ďakujem, stačilo. Takže ja som tú školu nedokončil na inžiniera. Vrátil som sa naspäť do Banskej Bystrice, kde som si spravil doktorát z umenia. To je také umelecké PhD, Art D sa to volá. A šéfoval mi váš pán profesor Vedral, ktorý bol poradca ministri kultúry, dramaturg na Vinohradech a on tak netrpezlivo na mňa pozeral a keď som obhajoval prácu, tak pán Vedral hovorí, dámy a pánové, tady doktorant Týmko.
A ja som si myslel, že sa zaradí medzi tie celebritky, ktoré si prídu dvihnúť ego. A on to dokázal. On to napsal sám. Fakt, tak no, takže som mal taký pekný koeficient, ten plagiatorský 2,48. Igore, to sa nenosí dneska. No a dodnes tam učím na tej škole a mám žiakov, študentov, veľmi šikovných. Aj takých, ktorí proste neboli pripustení ku skúške, ale tak to je ich rozhodnutie. Takže som za to rád, sme výborný kolektív na tej škole. Baví ťa to pořád? Je to super. Je to super, lebo keď niekomu niečo odovzdáš a vidíš, že to pojme za svoje, máme tam jeden vynikajúci talent, Martinka Chmelanová, ktorá chodila ku mne na hodiny spevu, k ostatným na pohyb, na herectvo a už v 2. ročníku po nej šáhlo divadlo a má taká krásna príhoda, že vlastne som niečo na gitare, na klavíri a ona, že by chcela hrať na gitaru, ale nemá gitaru. Ja viem, však ako je tam tá gitara v rohu? Že neviem, tak si ju zober. Jako? Tak zober si ju, keď sa niekto neohlási, tak je to. Ja fakt, hovorím, áno, ja ti to garantujem. Tak Martinka si to zobrala, som ukázal nejaké akordy a tak, jak bola samonakopávacia, čo je ideálne, úžasné, tak prišla po 2 týždňoch, že pán profesor, aha, a zapísala som sa na kurz gitary. O 2 týždne bola vynikajúca, už sa sama sprevádzala a pol roka na to už hrala v divadle vo Zvolene na gitaru, na basu, a bola jedna z hlavných tých protagonistov představenia Hoffman o Beatles, kde sa hral non-stop živá muzika. Já se ještě vrátím k začátkům No Name kapely, že první album prý nemělo takovej úspěch a pak se stalo něco, co to zlomilo. Tak co to bylo? Co vám pomohlo? Kdo? V roku 1998 sme vydali album No Name, eponymný takzvaný, a bolo tam pieseň Sa, to bola pekná. A potom Peter Rieva, vtedajší náš vydavateľ, povedal, pre istotu urobíme pieseň Kristýnka iba spí od Petra Naďa, prerábku. Keby tá vaša tvorba nestala za moc. Tak sme to urobili, nejak to dopadlo, jak to fungovalo. My sme uverili, že sme slávni, že chodili po Košiciach, po Bratislave a nic z toho. Veľmi rýchlo to padlo. No a potom sme nejak, tak to skúsime znova. Sa jak hecli a vznikla pieseň Ty a tvoja sestra, keď sme nad ránom u nás doma v rodičovskom byte s bráchom Romanom starším mojim hrali na gitarách a teda, že jediné, čo na tebe si cením a sú to prsia a oči a nohy a sú tvoje neviem čo a brácho, že je tvoja sestra. Výbuch, proste úplne šarvátka. A mamka prišla ráno o 4:04, ste normálni, čak tu sa spí proste. A mami, padaj, toto bude mega hit. A to bola tá pesnička, ktorá na Slovensku úplne že rozrazila rádiový éter. No a potom už, keď si pričuchneš k tomu, že aha, ako asi nejaké napätia, ťažko sa to popisuje spätne, ale musíš mať nejaký taký trošku buď cít, alebo takú nejakú intuíciu. No a potom prišli žily, potom prišli ďakujem, že si a už to šlo a už tých hitov, chvála Bohu, je nesmierne veľa. V Čechách pre istotu vydavateľ slovenský v kooperácii s českým, s Tomášom Filipom rozhodli, že prvú pieseň zaradia do éteru žily. A písal sa marec, březen 2001 a vtedy sa ešte robili rádiomítingy. Z 25 rádií, vtedy to ešte fungovalo tak autonómne, zobrali všetkých rádiodramaturgov velikánskej stodoly, kde bolo kuriatko, zajac pečený, prasiatko, všetko sa pilo. A teraz vám my, vydavateľia, vtedy Universal Music, ukážeme naše nové talenty. 1, 2, 3 a jednou z tých 3 sme boli aj my. Zahrali sme koncert naživo. Strašne veľa energie sme do toho dali. Vedeli sme, že to je asi zásadný koncert života. A v priebehu mesiaca boli žili najhranejšia pieseň vôbec v českom éteri. Žiadne, že Madonna, YouTube, to bolo všetko pod nami. No a potom sme začali si budovať vzťahy, samozrejme individuálne, tak ako dneska s tebou napríklad, alebo s inými redaktormi, ľuďmi z rádií. No a pokiaľ máš čo ponúknuť, ja stále hovorím, tak jedno, koľko máš rokov, ideš. Keď príde Jarek Nohavica, alebo Honza Kraus, a verím, že časom aj my dvaja, tak verím tomu, že aj raz o 20 rokov tu budeme sedieť a hovoriť, pamatuješ, onech dá, takže opakujem, keď si dostatočne kreatívny a máš čo ponúknuť, som si istý, že to bude fungovať. Chci na jednu takovou věc. Setkal jsi se někdy, nebo setkáváš se, nebo s klukama s tím, že obzvlášť je to často od těch kolegů z toho druhého státu, čili z Čech, nebo nějaké dozvuky, no, jakože vy Slováci nám tady zabíráte místo na té scéně. Stalo se to někdy? Nie. Protože samozřejmě
to někdy občas zazní. Naopak, kdyby čeští interpreti byli tak slavní na Slovensku, občas to někdo může zmínit, ale nesetkal si sa. Ja som to nikdy nepočul, ani som nepočul od niekoho, že by to o nás hovoril. Ak také niečo je, to ich problém, je to ich vec. Nás Jožo Adamovič, slavný Moris Beňovský, učil, nehovor mi aký si, nehovor mi, čo všetko vieš, padaj na pódium, ukáž. A keď máme výzvu postaviť sa s kolegami z Krištofu, z Činasiek, ale aj s našimi, s Elánom, z IMT Smile, z Horky Žeslíže, na jedno pódium, tak tam sa ukáže, kto to proste vie. A to šťastie, že nám sa to podarilo od tých Michaloviec až po ten až. A myslím si, že z našej generácie kapela Horky Žeslíže ešte veľmi intenzívne. S nimi si úplne bežne podáme kľúčku od festivalov, ale aj na Slovensku, aj v Čechách. Hrali sme teraz Beckou, krásny hrad, veľké oslavy na Slovensku a hrali sme zase potom úplne inde niekde. Tak vieš, mne sa to páči, že keď je tá konkurencia, tak vlastne tam sa ukáže, koho tí ľudia berú a na koho tých ľudí natiahneš. Je taký festival Hrady CZ, kde nás veľmi často Viktor, šéf, dáva o 12. hrať na obed. My to milujeme, lebo jednak on vie, neskromne povedané, že aj o tej 12. ľudia prídu, lebo už tam hraje No Name. Jo? Tomáš Klus napríklad tiež. S Tomášom sa striedali, niekedy on hral prvý, druhý, my prvý, druhý a to je také veľmi lichotivé. Lebo ty potom pragmaticky zase vieš ešte otočiť večer jeden koncert niekde. Jasne. A účtenky sa neptaj, to je u vás pekná česká hláška. A na druhej strane aj pre nás je to krásne, že hráš od druhého, tretieho a ti príde toľko ľudí. Nedávno slávila Šterkovna Open Hlučín 20 rokov a my sme toho svedkami, sme hrali pred 20 rokmi jeden z prvých festivalov. Bol tam kové pódium, zo pár proste chlapcov ožralých, my a komáre. Konec. A dneska obrovský stage, obrovská ledková obrazovka, sme sa cítili na vlastnom turné. A jednoducho 8 000 ľudí okolo pol tretej. No sú to fenomény. A podľa mňa, aby to nebolo, že iba o nás hovorím, tak aj tí organizátori z tej Šterkovny za tých 20 rokov robia poctivú robotu a aj vidieť, že ten festival prostě narastl mezi renomované festivaly. Takže... A není to vlastně vůbec jednoduchý. Navíc, když si uvědomíme, že když se počasí nepovede, že? To je velká neznámá. Máš rád festivaly jako takový? Nebo máš radši svoje koncerty, nebo vaše koncerty v klubech, v kulturácích? Z tých našich koncertov máme taký iný pocit. Tam sa hovorí, že chodia absolútne tí fajnšmekri, ktorí ti visia na perách, sledujú všetky tie sociálne siete a vlastne sa tešia z tej novej tvorby. A oni to majú to CDčko toľkokrát preroštované, že už by hneď chceli, aby tie pesničky boli nové a zase píšte. Na festiákach je to iné. Tam sa ľudia prídu zabaviť, tam vedia, že proste môžu si s nimi dovoliť iné veci a berie sa to trošičku s ľahkosťou. Takže my tú festivalovú sezónu milujeme. Jednak spoznáš zase buď nových kolegov, mladú generáciu, ja neviem, a tam sa krásne ukazuje, ako ten čas plynie. Ja som videl, keď Marek Stráceň, niekto mi to ukázal, lebo ja nie som aj na Facebooku, aj na Instači, a niekto mi ukázal Marekov nejaký status, že pesnička Večnosť, píseň mého mládí. On si, prosím. A my tu stále sme, že to je geniálne. A teraz tie mladé kapely ako kúkajú a keď hráme, tak vidíš, ako prídu technici alebo kapely na bok, tak proste pozerajú, že ak to váli No Name. Je to strašne lichotivé. A keď to tak vidím, tak ešte proste pridám. Sem tam sa nám stane a vzájomne si to vieme s Jarkom Nohavicom. Hrali sme niečo v Olomouci a hráš, spievaš zrazu a Jarek. A tak potom jemu sme prišli pozrieť Peter Janda. Prišiel Peter Janda, je veľmi vtipný. Áno. Tak to sme hrali, kedy to bolo nedávno, to bolo oslava nejakého pivovaru v Budejkách a Peter vyšiel za nami, nazdar kluci. Hej. A Peter Janda si to môže dovoliť, Peter je veľký vtipálek, takže... A navíc je to přející chlap, je miluje lidi. Žádná o tom, ale čiže áno, milujeme tie festivaly, lebo kde sa inak stretneš s tou branžovej. A potom sú také zvláštne koncerty, ako je Ihráč. Ihráč je taká malá dedinka, koncová úplne na strednom Slovensku. Je taký mladý, taký fešák, veľmi taký nabudený starosta. Spravil koncert, tam prišlo strašne veľa ľudí. Ihráč. V živote som o tom nepočul. Dokonca v deň prezidentských volieb sme boli odvoliť na úrade Ihráči, no tak to bol poprask v komisii volebnej. Dali nám koláč, dali nám napiť, vypiť a šups na koncert. Takže máme radi to koncertovanie a tie festiaky zvlášť. Byla nějaká situace, ptám se záměrně, kdy hrozilo, nebo vy jste si říkali, nedáme to, končíme, uděláme to jinak? Bylo něco takového? Nemyslím si, René.
Ja si myslím, že práve ten spomínaný Karel Gott to mal veľmi obdobne, ak nie takisto aj. Že vlastne to sa tak hovorilo, že keď No po 90. roce tady s tím chtěl praštit a chtěl odjet do Německa. Že to bylo nějaké, že to byla ta doba, kdy ty lidi nechodili a tak a pro takovou personu to samozřejmě muselo být velmi skličující, ale... Tak ono, ten režim sa určite lámal a teda všetko, čo bolo predtým dobré, nebolo dobré, čo bolo krásne nebolo. Ale stále si myslím, že to len treba vyčkať. Že možno sú nejaké také sinusoidy vyššie, nižšie. Ale prestať prečo? No, ja hovorím, že ľudia chodia do práce a napríklad ja, keď idem za seba, hovorím, keď idem medzi chlapcov, medzi mojich bratov, kolegov, ja sa na nich teším. To je proste, ja hovorím, že to je dream team a dream job. Navyše máme tam ľudí, ktorí s nami idú celý čas. Náš zvukár Peter Gajdoš je 28 rokov s nami. Chlapci, technici 16, 10. Takže prečo by si mal praštiť s niečím, čo miluješ? Obdobnú hlášku povedal teraz Djokovič, vyhral tú olympiádu a sa pýtali, tak čo končíte, keď máte všetko? Prečo mám končiť s niečím, čo milujem? Začína. No, jasné. Takže končiť asi nie. Priznám, že je to náročné, lebo my sme stále v Košiciach žijeme. A to je ako keby veľká darda na tie kilometre. Keď sme štartovali turné z Noc a deň a s kapelou Botox, tak prišli chlapci botoxáci. Deň pred začiatkom turné do Košic z dodávky vypadli. A hovorím, no čo? Hovorím, pražské holčičky, čo? A hovorí, Peťo Ríša, hovorí, jak tohle môžete dávať každý týden? Hovorím, vítajte v našom svete. Čiže keď sa nás niekto pýta, ako vládzeme na pódium, tak my to máme za odmenu. Jak sú tie športové psy na ten psí záprach, vieš? Tak oni ich pred tou súťažou držia v tých klietkách 2 dni a potom, keď ich zapriahnu, tak sa idú urvať z reťaze. No tak my sme 8 hodín vo vlaku, alebo keď je lietadlo, je to úžasné, alebo v aute, no tak prídeš na pódium, tak máš chuť to potrhať celé, takže jak je to možné? No tak si sadnite v Košiciach do auta a večer si hrajte v Prahe. Ale je to náročné, hlavne vekom, lebo už tiež nemáme 15. Tady byla jedna taková poměrně mediálně známá věc a to je Zoli, váš kolega, který měl nějaký svoje období problematický. Bylo to díky bohu tomu, že měl kolem sebe vás, že to všechno zvládnul, že kdyby nebyl součástí takovýhleho týmu, tak by třeba ten svůj problém nezvládl, že měl tu motivaci? V prvom rade treba povedať, že keby on sám nechcel, jasne, tak sa to nepodarí. To je prvá vec. A potom, že každý potrebuje nejakého kamaráta alebo niekoho, kto ti povie doc, koniec, vypadni, zmizni, byť rázny, to je tiež určite trošku kúsok šťastia. My sme so Zolim vlastne zažili strednú školu, boli nejakí spolužiaci, 2 roky plus minus bol starší. No a mali sme šťastie, že hráme tie plesy, party, kongresy pre tých doktorov a vlastne sme kooperovali s doktorkou psychiatrie, pani Pálovou. Takže sme pochopili, že to skúsime raz, druhýkrát. No teraz nedávno bolo 10 rokov, čo Zol nepije. Vyzerá najzdravší z nás. Je to proste absolútne vidieť, že nepiť má svoje výhody. No a to, že on sem tam poďakuje za to, že mu zachránili život, to je druhá vec. V našej branži, u nás teda nie v Košiciach, na Slovensku, v Bratislave som počul párkrát také, že čo by za to iní dali, keby takú pomoc mali. Hej? Že vlastne my sme na neho počkali reálne. Hej? To je ono, že to neodepsali. No a zober si, že 2-krát hrali 3 mesiace s inými klávesákmi. Hej, a tí boli teda veľmi netrpezliví, že ahoj, len sa ťa pýtam, snívalo sa mi, že všetko je v pohode so Zolim. Hej, je a fandím mu. Dobre, ahoj. No lebo tí chlapci klavesáci, ktorí s nami zažili tie koncerty, tak zažili proste... To nejvíc. Tak, hej. Viete si predstav, že bol s nami jeden klávesák a hral festival Votvírak. My sme hrali v hlavnom čase o 8-9 hodine a 40 000 ľudí pod tebou. No, tak nie som si úplne istý, či si ešte niekedy takéto niečo zahrá. Takže to boli krásne veci. A vlastne aj pre nás to bola, ti musím povedať, škola, lebo keď si v tom Dream týme asi zvyknutý na tých ľudí, dávi na tú pozornosť, na to, že je 7 hodín, 5 minút zatvorené a no pán Týmko, no poďte si ešte vy nakúpiť. Tak to sú také krásne veci. Hej. Tak keď si zvyknutý, tak už si to potom nepripúšťaš a berieš to ako normálny život. Ale napríklad stalo sa nedávno, náš basák bol na svadbe svojho brata a vybavil chlapika, veľmi sympatický človek, vynikajúci basák. A ja mu hovorím, Páli, ja by som Páliho 2 nepúšťal medzi nás. Čo keď sa nám zapáči, tak jak si sa onoho času zapáči. Tak dopadlo to dobre. No len o čom hovorím, že ten druhý Páli
po koncerte prišiel, mal tam jedlo večeru, mal tam pívečka, vínečka, všetky tie veci. Prišiel technik nazdar, ja som Mates, tady máš vysielačku, tady máš inír, dej basu, ja ti odnesu. Prišiel na pódiu jak Rihanna a po skončení prišiel, on hovorí, že to, akože počul som o No Name, ale že taký servis, že to je proste ako Európska liga. Takže potom sme sa my bavili s chlapcami, že uvedomujeme si vlastne, že čiže aj taký refresh aj pre nás má vždycky taký dobrý podtón toho, že asi to nie je úplne sranda, že to No Name asi fakt má nejaký cvenk. To rozhodně. Když jsme se ještě bavili o tom Karlovi Gottovi, tak vaše spolupráce jaká byla? Jak ty vlastně si vnímal tohohle člověka? Myslím si, že tá branža nás rešpektuje kvôli tomu, že sme priami. To znamená, že sa nač nehráš a vlastne tak ako to je, tie veci pomenúvaš. A Karl Gott vlastne, to bol nejaký, myslím, že Impuls Mejdan, alebo kde bol tu Arnem sa videli. A on bol priamy, tak bol, kluci, tak Igore, ja ešte od vás nic nemám. Až takhle jo, si řekl o to. Tak by ako uvítal niečo v repertoári. No a vlastne asi nečakal reakciu, lebo ja som povedal slušne, majstro, sme poctení, ale je to tak, že musí prísť niečo adekvátne spojeniu No Name a Gott. Ak nás to napadne, tak vám zavoláme. A ak nás nenapadne, lebo je taká možnosť, to je, že sa nespojíš, hneď vám napíšem čo bude to slabé. A ak nám taká vec nenapadne, tak budeme chodiť naďalej kolo seba v branži a budeme sa rešpektovať. A ten Karel tak tohle som ešte neslyšel. Ale akceptoval to. No, my sme napísali pieseň pre 90. výročie rádiového vysielania na Slovensku. Z okolností to bolo prvé vysielanie rádia v Československu v Košiciach hrané. To si možno nevedel. A vlastne to bolo, že kto dokáže, človek zvláda silu vetra, silu morí, len tým, že tvorí. No a keď sa o tom bavili, tak Zoli hovorí, dajme toto Kájovi. No tak sme zavolali, áno Igore, slyšel som, že máte pro mne song. No ja som nehovoril, že to bude duet alebo solovka, tak hovorím, no zadarmo to nebude. On hovorí, no ako to čekám, ale nemyslel som peniaze, ale spojenie, tak bolo to vtipné. No a boli sme na Bertramke, sme to pustili, bol tam náš bývalý manažer Filip, bol som tam ja, bol tam Ivanka a Karel, to pustili, on tak, Karel tak notoval, kto to napsal, ja, ste geniálni, ja viem, ďakujem, a už to šlo. No a vlastne bolo to so Smithsami, so symfonickým orchestrom, takže nie úplne bežná vec. No a potom sme povedali, že keď do toho vstúpi, že tá pieseň už vznikla pre slovenský rozhlas. No a Karel bol zlatý, ale ja som nikdy nevstúpil do niečoho, co už existuje. To rešpektujem, ale Christina Aguilera tiež bola v porote nejakej súťaži a tam bolo Say Something, I'm Giving Up on You, alebo čo. A povedala, chcem v tom spievať, no tak dodatočne naspiela vokály. Tak keď mohla Kristina, mohli by ste aj vy. No a co bude s tým songem? Hovorím, ja to zmažem, ja to vyhodím, ja to... No a tak aj to bolo. No tak jo, tak keď to utlmíte, tak sme to natáčali. No a dopadlo to krásne. Ešte bolo potom, že Igore, že holky říkali, že sa moc urputní v tej písnice. Až takhle. A my tak sa stretíme na to, že sme to ešte raz. No. A potom tam boli tak Ivanko a Šarlotku, ne, všechno v pohode. On tak si dáme pivu, alebo čo, sa pýtal Karel, proč sa takový človek zvláda? Taký urputní, to sme my Slováci. Proste iskra, búcha sa po stole, my sme iný národ. Tak to bolo také pekné. No. Takže, a potom vlastne už mal to zložité obdobie. Napriek tomu to sme zvládli ešte všetko a sme prvýkrát naživo a vlastne jedinýkrát s tou piesňou vystúpali v plnom outučku. A pamätám si, keď sme sa tak stretli a bolo to zložité, lebo mal tam byť orchester, nemal tam byť orchester, Karol to zvládal samozrejme, ale bolo to už zložité s dýchaním a tak sme sa dohodli, dáme to šanzón. Cože? Šanzón, to bolo na Bertramke. Akože ako kľúci, a my ako kľúci. Tak Karol odhodil text, Zoli zahral, keď nebudete vládať, Zoli zahrá kudrlinky, keď budete rýchlejší, Zoli ako geniálny korepetitor zo školy, to zvládne. No a Karol, takový kámen mi upadce srdce. Tak sme sa fakt ako kľúci tešili. Ivanka to natáčala, fotila, bolo to sranda. No a v tej otváre to dopadlo famózne. No. Takže sme tak išli vystresovaní, chápeš, prvýkrát niečo spolu s Gottom, hej. Tak sme si tak vzadu povedali, tak páni, to nie je, že stres, toto máme dnes za odmenu. Tak kľúči za odmenu. A dali sme to a je to super. Tak stihli sme to ešte, chvála Bohu, a zdravíme ho do vypredanej Lucerny autu a všetkého, čo už má určite aj hore. Hezky řečeno.
Když jsi zmínil několikrát situace Slovensko a tak dále, jak vnímáš teď vůbec celkově tu situaci? Nebudem se motat do politiky, ale vůbec bez problémů, celkově i co se týče umělecké stránky, prodejnosti, vůbec, bych to řekl, podpory třeba toho státu jako takového vůči umělcům. Jestli, jak někteří vaši kolegové nebo tvoji kolegové říkají, že to jde úplně cugrund, tak jestli to vnímáš taky, nebo jestli je to vždycky jenom o tom, jestli přijdou ti diváci, posluchači, nebo nepřijdou? My sme nedostali v podstate nikdy nič od štátu. Raz sme vyhrali jeseň roka, to bol Slovenský hudobný fond, dostali sme 15 000 slovenských korún, čo stačilo asi tak na natankovanie 3-krát veľké dodávky. Ale neznevažujem to, ja si to vážim ako cenu samozrejme. Ale tak stále platí, že ľudia by sa nemali spoliehať na štát. Štát by ťa mal podržať skutočne dobre, že čakáš u toho doktora, ale je tam ten doktor. Ľudia nadávajú na zriadenie štátne, na zdravotníctvo, aj u vás, aj u nás. Bol som nedávno s rodinkou v Bangkoku. Ti musím povedať, my vôbec nevieme, akí sme závodári, René, všetci. V Bangkoku nemajú dôchodkový systém. Ano. Tam dosiahneš svoj vek, keď sa nepostará o teba syn, dcera, ty skapeš na ulici, jak pes. Takže z tohoto pohľadu ja nadávať nebudem. Ja rešpektujem každé demokratické voľby. Hovorí jasne, moja osobná preferencia sa musí podriadiť väčšine. To znamená, keď toto rešpektuješ, tak nemieníš riešiť, či je vláda červená, modrá, liberálna, konzervatívna. Tak to je a proste veci nie sú tak, ako chceš ty, a tak, ako majú byť. A s tou podporou umelcov, tak skús povedať človeku vo fabrike, niekomu, že umelec dostane podporu a ty nie. Hej, a teraz sme v debate, ktorá face to face nebude stačiť. Na ukončenie. Čiže ja som určite za to, keď sa poukazuje na nejaké národné hodnoty. To určite áno, lebo odlišnosti robia svet krajším, hej, nie to globálno celé. Takže ja som rád za to, že Slováci priniesli svetu fujaru, jeden neuveriteľný nástroj, hej, a že ten folklor má svoje pevné miesto a že je na to trošku ako keby prihliadané. Ale pozri sa, teraz je taká vláda, predtým bola iná vláda, ako keď čakáme, že príde niekedy vláda, ktorá bude všetkým vyhovieť, tak to je utopia. Opačne ti to poviem, preto naša pieseň Chýbajú nám elity má taký úspech. To je pravda. Lebo to nie je aktuálne. To je proste trvácne. Tak nadčasový. No, ten národ, tá spoločnosť by mala byť náročná. Ty na mňa, na teba, tuto na kolegu, choď na čas, pripravuj sa. Ja myslím, že nie vlády u vás, alebo u nás, alebo EÚ, alebo konflikty rozožierajú naše krajiny. Podľa mňa je to amatérizmus. Amatérizmus je na každom kroku a keby si každý robil poctivo tú svoju robotu, sme už dávno Švajčiarsko. Takže čakať na to, že či bude premiér ten alebo ten, o podporu umelcov. Pozri, my sme, opäť nepoviem umelci, aby to nebolo, že sa nejak vyvyšujeme. My sme ľudia pracujúci v umeleckej branži a napriek tomu sme 4 pedagógovia, máme iné aktivity, máme podnikateľské aktivity, takže niekto hovorí, že máme toho veľa. A ja sa ho pýtam, a nenáhodou vy toho máte málo? Hej. Sú muzikanti z Lúčnice napríklad, ktorí povedia, že politici im mnohokrát bránili v tom, aby tá Lúčnica sa dvíhala. A že sú vlastne fenoménom svetovým napriek tomu, kto je pri moci. Pán Nosal bol onoho času nejakého ministra kultúry a hovorí, toho som prežil, toho, aj vás prežijem. No, to sú krásne veci. Čiže pán Vedral hovoril, že umenie a politika majú prudko koruptívny vzťah. Ale vieš, keby sa nezmenil režim, tak ja priznám, že som tak ctižadostivý, že by som chcel hrať. My by sme chceli hrať pre ľudí. Čiže keby sa zmenil režim o 15 rokov neskôr, tak by netrpel ono času zmenu režimu iba Karel Gott. Ano. Ale by sme v roku 2015 trpeli aj my, lebo by sme boli prehlásení za prorežimnú kapelu. Takže to je také hodnotiť tú históriu spätne za iných okolností. No není to Bůh ví co. Máš, Igore, nějaký sny a plány pracovní, profesní, to, na co nebyl čas, co by si rád ještě splnil? Nebo kým by si rád stal? Ja ti poviem, všetko, čo žijeme, je bonus. My sme chceli mať jednu pesničku v rádiu, je ich hafo. Ľudia nás ľúbia, ľudia nám fandia, chodia na koncerty, mladé kapely sa dotazujú, ako sa to robí. My máme zdravé deti, máme, ako náš otec hovorí, mám vernú ženu, sama mi to povedala.
Takže čo môžeš chcieť viac? Roman Pomajbo je taký geniálny československý herec. Kto to má? Ano. Kto to má? Takže ja som spokojný, šťastný a vďačný za tú šancu. Takže dnes večer dúfam, že zase bude vkladne koncert taký ako nikdy predtým. No a zase zajtra vo Vrchlabí ako nikdy predtým. Hráme o chvíľku v Košiciach ako nikdy predtým. Pestrý na tom je to, že každý je iný. Je. A my sme tak nastavení, že sa hovorí, že nemôžeš tak udržiavať sa. Buď tvoríš a stále s niečím prichádzaš, alebo vlastne končíš. No, koncom srpna mať v Košiciach stretnutie s jednou šikovnou holkou, je šéfka dramaturgie slovenskej televízie a Košice boli vždycky výnimočné aj v Československu v tom, že bola ako keby domenou detská tvorba. Možno budeme karmicky vracať teraz tým všetkým deťom, ktoré nemajú kde chodiť a niekedy sa volá Zlatá brána, pamätáš si takéto? Tak ja som bol protagonista posledného ročníka v roku 89. Wow. Mne ešte prišlo, prorežimný spevák, mne ešte prišiel telegram René, po prvom kole som postúpil do druhého výberového, že súdruh Igor Týmko, gratulujeme k výberu prvého kola, tešíme sa na ďalšie. Ten telegram niekde doma možno bude. Takže v roku 89 som to ešte stihol byť aj súdruh. Mal som 10 rokov a nejaká si sekretárka sa bála, že kto tam je na druhej strane, tak mi napísal súdruh Igor Týmko. A vtedy boli konkurzy, každý mesiac sa 5 dní do mesiaca točilo zvieratka, kozmonauti, školy. Takže teraz sa robí Čekyho Labák, Marian Čekovský má Labák a učí deti hrať. Je to krásna relácia. Takže možno by sme mohli nakopnúť my, úspešná generácia a ďalšiu generáciu, lebo tá kontinuita je vlastne asi ten sen. Hej, aby to naše padlo na úrodnú pôdu, aby tu raz my už budeme s Karlom piť víno a oni tu budú sedieť a hovorí, áno, ja som inšpirovaný Gottom a Nónem a týmito. Toto je asi sen. To by bolo asi pekné završenie nášho pôsobenia. Igore, já děkuju, že jsi přišel. Hlavně přeju zdraví tobě, celý rodině, celý kapele. Moře inspirace, ať se daří, ať tě pořád až do smrti zastavují faninky a fanoušci, protože to je přesně asi pro každého umělce to nejvíc, když ho na té ulici poznají a pozdraví. Musím ti ja povedať, zakončím teda, keď to končíš, želaním nášho klávesáka, slovenský Maďar, vymysle niečo originálne. Želám ti k narodeninám, aby si žil až do konca života. Ano, přesně. Ďakujem za pozvání. Pekný deň. Náš dnešní host, Igor Týmko. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.